Vítajte v Medovníčkove, v Medolandii v Dolnej Krúpej. Objavte tisíce rozžiarených svetielok v medovníčkoch, Ježibabku a medovníčkový domček, uličku šťastia, uličku záľúbených a mnoho iného. Medovníčkovo je zážitok pre rodiny s deťmi, pre zaľúbených, pre starších a vlastne pre všetkých. Sme tu pre vás od 15. novembra až do konca roka. Všetky informácie nájdete na medolandia.sk.